Ahojte, počuli ste niečo o poruche, ktorá sa nazýva ARFID? Ak nie, tak pozorne počúvajte. ARFID je porucha príjmu potravy, pri ktorej sa človek vyhýba určitým jedlám alebo ich konzumuje vo veľmi malom množstve. Na rozdiel od anorexie či bulimie nesúvisí s nepokojnosťou s telom, ale skôr s averziou k určitým chutiam, voniam, textúram, alebo dokonca so strachom zo zadusenia či nevoľnosti. Príčiny tejto poruchy je napríklad negatívna skúsenosť s jedlom, napríklad dusenie či silná nevoľnosť. Taktiež precitlivenosť na chute, vône alebo textúry, úzkostné poruchy alebo neurodivergenizácia ako napríklad autizmus. Znížený záujem o jedlo či strach stráviacich problémov. Keďže táto ARFID porucha sa môže vyvíjať aj keď človek nevie, či má nejakú intoleranciu alebo alergiu a postupne vylučuje čoraz viac potravín, keďže nevie, čo mu robí problémy. Dôsledky tejto poruchy je napríklad podvýživa a nedostatok dôležitých živín, oslabený imunitný systém a únava, sociálne obmedzenia, napríklad problémy pri rodinných alebo školských jedál, keďže nie je taká pestrosť vo výbere. Potom taktiež riziko vážnych zdravotných komplikácií, ak sa táto porucha nelieči. A aké príznaky pri tejto poruche by sme mohli odpozorovať? Napríklad odmietanie určitých jedál kvôli ich chuti, vôni alebo textúre, nechuť k jedlu alebo nízky záujem o stravovanie, rýchly pocit nasýtenia alebo nechuť skúšať nové jedlá a výrazná strata hmotnosti alebo stagnácia rastu u detí. Ako každá porucha, tak aj táto sa dá liečiť. Napríklad nutričné poradenstvo nám zabezpečí dostatočný príjem živín, kognitívno-behaviorálna terapia nás naučí postupne rozširovať si jedálniček, expozičná terapia pomáha človeku zvykať si na nové tie jedlá a postupne pod dohľadom odborníkov a v prípade potreby aj psychiatrická podpora nie je zlá. Avšak existuje aj prevencia proti tejto poruche. Napríklad netlačiť na deti, aby jedli jedlá, ktoré im nechutia. Deti vo svojom detstve prechádzajú tzv. Obdobiami nechuť do jedla a vtedy by ich rodičia nemali až tak nútiť jesť tie jedlá, lebo môže sa im vyvinúť táto porucha. Taktiež je dôležité podporovať rozmanitosť a pozitívnu skúsenosť s jedlom už od detstva, všimať si prípadné problémy a riešiť ich včas odborníkom. A ak si nie sme istí, či niekto má ARFID, nebojme sa vyhľadať odbornú pomoc, lebo ak sa nelieči, môže mať fatálne následky. ARFID nie je obyčajná vyhýbavosť v jedle, je to seriózna porucha, ktorá môže výrazne ovplyvniť kvalitu života. A ak poznáme niekoho, kto môže mať tento problém, buďme trpezliví a podporme ho. Ďakujem vás za pozornosť a dúfam, že budete zdieľať toto video, aby sa o ARFID dozvedelo viac ľudí.